Dobrý deň, pozeráte a počúvate podcast 24 podcast o počasí a klíme, kde sa dnes budeme rozprávať tak trošku o hruškách a jablkách a budeme ich vzájomne miešať. Totižto mňa, moje meno je Miriam Jarošová, bude zaujímať, ako sa zmenili alebo zmenia naše tradičné ovocné odrody v našich záhradách a sadoch. A aj za vás sa budem pýtať môjho dnešného hostia, pána docenta Jana Mezeja. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň. Z Ústavu záhradníctva z Fakulty zahradníctva Krajného inženierstva zo Slovenskej polnohospodárskej univerzity v Nitre. Ešte raz vítajte. Tak ako to máme teraz nastavené v našich sadoch a záhradách? Hmm. Čo tam teraz môžeme nájsť? Také Slovenské. Ďakujem pekne, zdravím poslucháčov aj divákov tohto podcastu. Čo sa týka týchto vecí, momentálne v záhradách máme všetko to, čo sme mali aj predtým. A ako bonus tam máme nejaké nové druhy, ktoré sa pomaličky začínajú rozširovať do našich záhrad. Takže zatiaľ netreba robiť žiadnu paniku, jablka aj s hruškami nám tu ostanú, takisto aj, aj slivky tradične čerešne vyšne A čo bude pozitívom, možno pre tie severnejšie okresy alebo od prievidze vyššie, ale aj Žilina, Poprad, tak budú lepšie podmienky pre Marhule a Broskine. Váš ústav zahraničstva sa tomuto všetkému venuje už dlhú dobu. Čo ešte sledujete? Uh, čo sledujeme, toho je veľmi veľa. Môžem za obdobie posledných 5 alebo 10 rokov povedať, že máme štúdie aj čo sa týka fenológie. To znamená, že kedy čo pučí, kedy, kedy čo kvitne, kedy čo Áno. dozrieva. Áno, aby... Fenológia je teda veda, ktorá sa zaoberá tým, že ako rýchlo sa stačia plodiny alebo... O plodiny, etablovať, ako rýchlo reagujú na zmenené poveternostné podmienky. Áno, podstate, dá sa to tak povedať. Technológia ako taká vlastne len skúma, v ktorých časových obdobiach sa dostávajú do aktívneho rastu určité rastové štádia. Teda povedzme púčanie sme boli zvyknutí, že od polovici marca začína všetko púčať. púčať. To sa volá BBH 09 napríklad, ale momentálne aj tie štúdie, čo sme robili a v rámci rôznych aj doktorantských prác, aj diplomových, potvrdili, že to púčanie, alebo tie všetky fenologické fázy sú vlastne skôr. Pri niektorých odrodách dokonca o 20 dní. Čiže fantastický to veľký je veľmi, rozdiel. To je veľmi rýchlo, nie? Áno. Tu sa bavíme v podstate teraz o fenologické fáze konkrétne, čo sa týka kvitnutia, teda BBH 65. Uh -huh. Pri niektorých uh, odrodách toto kvitnutie bolo v porovnaní s uh, v normálom, čo sme brali roky 61 až 90 o 20 dní skôr. Uh -huh. ale, ale možno som už moc, o, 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 moc, moc odborný. odborný. Áno. Takže vy sa zaoberáte tým, ako sa správajú rozličné stromy alebo aj rozličné plodiny v čase, v, napríklad v roku, a sledujete to, ako sa menia ich fázy aj pod vplyvom zmeny, treba z poveternostných podmienok. Áno, to sme robili v minulosti, momentálne konkrétne ja sa venujem fortifikácii ovocných šťav rôznymi bioaktívnymi látkami. látkami. Dobre, ale vrajme, vrajme sa k tým, k tým hruškám a jablkám. Teda trošku ste nás upokojili tým, že nemusíme sa toho, že by hrušky a jablka sa nejaký, nejak vytratili z našich záhrad a z našich sadov, ale dokonca máte dobrú správu aj pre severných, alebo respektíve obyvateľov severných častí Slovenska, že sa tam častejšie budú objavovať také tie teplomilnejšie stromy, s ktorými sme sa skôr stretli tak okolí, v okolí Nitry alebo v okolí nových zámkov. Toto v akom dlhom časovom horizonte pozorujete? Uh, nechcem tu povedať nejaké čísla, ale postupne. Postupne znamená to, že už aj v týchto časoch, v 20. rokoch tohto storočia sa môžeme stretnúť treba s marhuľami alebo broskyňami niekde v potatranskej oblasti? Uh, áno, máme o tom Úplne informácie. Bežné, Napríklad tepličke nad váhom je veľmi taký, nazvem to, zúrivý záhradkár, ktorý má veľmi veľa odrôd, už marhul, broskyň, stolového hrozna, teda vyloženie teplomilných vecí. Mám informácie, že v poprade sú nejakí broskiniári, teda nič vo veľkom, samozrejme, nebavíme sa o veľkovirobe, veľko ale, ale o záhradkách, o sektore, áno. Ano. Znamená to, že sa dá v našich sadoch a záhradách už pozorovať, že postupne sa niečo deje, niečo s atmosférou, že, že tá klimatická zmena, o ktorej sa hovorí, že sa už objavuje aj v tomto sektore? Áno, samozrejme, ale v negatívnom slova zmysle. Takže Prečo v do, negatívnom? No teraz som bol pozitívny a úvod filmu musí <laughs> ale, byť všetko ale, ale, pekné. A teraz prechádzame k tomu, že je to celé zlé. Kvôli čomu? Kvôli tomu môžeme začať teplotami. Áno. Teploty vieme, že štartujú alebo uskorujú, urýchľujú v, v, v rámci kumulácií teplot. Keď sa veľmi naakumulujú teploty, tak prebehnú tie fenofázy skoršie. Skôr. Toto vieme. Teda Ale... fenofázy, že skôr sa začína tá rastlina alebo ten strom rozvíjať. Ano. Ano? A tu potom príde protipol, to, to ano. znamená mráz, ktorý toto rozvinuté, povedzme, kvetenstvo spáli. Mhm. Mm Takže toto je veľmi zlé trend neskorých jarných mrazov momentálne no, druhý tu, najväčší problém Tuto cimárstve. sa trošku dovolím trošku dovolím nesúhlasiť. Tie mrazy nie sú neskoré. Tie mrazy sa z, z klimatologického pohľadu objavujú stále v tom istom čase, len práve kvôli tomu, že je tá fenologická fáza viac rozvinutá, Jasne. tak sa vlastne stáva to, čo sa to, čo to, čo horekujú sadári, že sa zničia kvety, treba z tých spomínaných marhúl, alebo že jahody dostanú tiež ano. dávku chladného vzduchu a majú s tým problém. No dobré, a dá sa s tým niečo robiť? Dá sa s tým niečo robiť. Len ešte sa vrátim trošku k klimatológii, sice vy ste profík, teda v minulosti sme sa bavili o radiačných mrazoch. teda minus sú, 3, minus 4. Ano, to sú tie mrazy, ktoré vznikajú v dôsledku vyžarovania žiarenia zo zemského povrchu a začína sa ten zemský povrch ochladzovať a začínajú sa pozorovať mrazy. Áno, ale posledných 5 rokov máme pozorovania, teda tendencie, že sú to advečné mrazy. Aha, či teda že... sa dostáva chladný vzduch, normálne, veľmi chladný, veľmi chladný vzduch, Áno. za nejakým studeným frontom, ktorý teda spôsobí to, že že rastliny sú spálené Napravo. a zastavuje sa ich, ich rast. Takže otázka bola, čo sa dá proti tomu robiť. No proti tým radiačným mrazom máme viacero opatrení, ktoré ano. ako tak fungujú do minus 3, 4 stupňov Celzia, teda teploty vzduchu. A sú to najrozšírenejšie paraf palenie parafínových cviečok, čo je vlastne plameňové horenie ano. a ochladzuje, teda otepluje vzduch proti týmto advečným razom tam sú čiastočne účinné tieto parafínové sviečky. Tam je zase najúčinnejšia metóda protimrazovej mrazovej závlahy. Uh -huh. Uh -huh. Takže ešte ste sa pýtali, že čo robíme na tom ústave, tak momentálne máme podaný projekt v rámci programu rozvoja Vidieka EIP, na skúšanie tzv. nových inovatívnych procesov protimrazovej ochrany tzv. bezplameňového horenia. Uh -huh. Takže toto, pokiaľ projekt prejde, tak to budeme skúšať vo významných sadoch aj na juhu Slovenska, aj trošku severnejšie a tam by mohla byť šanca, že toto, to, toto by mohlo fungovať relatívne dobre aj proti advečným mrazom, pretože princíp nie je zohrievanie vzduchu, vduchu, ale aha. zohrievanie pletí samotných. Aha, aha. No, vzhľadom aj teda to, čo ste teraz povedali, že, sa, že je pripravený nejaký projekt na to, aby sa zabránilo z zničeniu alebo výraznému zniženiu Kvality, kvality ovocia na našom území, tak tento problém, problém neskorších mrazov je dostatočne známy v ovocinárskej praxi. Ale čo hovoria ovocinári na to, že sa postupne tie naše tradičné hrušky, jablka, slivky, marhule a broskynie posúvajú severnejšie? Čo tam ešte môže hroziť? Mm, Elekticky môže hroziť. Ako na našom území Slovenska príliš toho hroziť nehrozí. Skôr by sa to mohlo týkať oblasti južného Španielska, Talianska, ktorí sú tradičnými pestovateľmi práve marhul, broskýň, že tam tie broskyne marhule proste sa uvaria. Teda že to bude doslova, veľmi horúce. Áno, bude, A ani to nedozrie pravdepodobne. Respektíve... Musí to dozrieť, alebo to dozrie veľmi rýchlo. A Takže, nebude potom tá kvalita taká, ako ano. by sme boli zvyknutí. Áno. Takže toto je možno taká dobrá správa pre našich producentov, ale to je v horizonte tak 20-50 rokov. No tých 20 rokov Takže, to zase nie je až tak ďaleko. To nie je ďaleko. Tak, no, tak poviem, ke... 50 rokov. <laughs> no. Poviem, toto sú veci, hej. čo sa nedajú takto predikovať, že čo bude, pretože tu máme ďalší fenomén a to je sucho respektíve nerovnomerná distribúcia zrážok. zrážok. Uh -huh. Máme mesiace, pardon, čo sú mimoriadne suché, striedajú sa s mimoriadne vlhkými, takže to je veľmi, veľmi zlé pre ovocné dreviny, pretože oni potrebujú pravidelné zásobovanie vodou a nie také, že naraz padne 100 mm, takže zvyšok, vlastne málo čo sa vsiakne do zeme, väčšinou to stečie Stečí dole. dole. Takže... Dobre, takže jeden problém budú vyššie teploty, ktoré vyzerá to tak, pozitívne, lebo tí tradiční pestovateľia, tí budú na tom ešte horšie ako, ako treba my, aj za tú cenu, že u nás to teda tiež bude zvyšovať suma efektívnych teplot, ale bude to ešte v rámci toho, že niektoré, tie, niektoré to ovocie dokáže dozrieť do takej kvality, aby sa dalo pozbierať a aby sa dalo nejakým spôsobom spracovať. Áno, to je, to je jedna vec. Áno. Dobre. A druhá vec sú potom zrážky, ktoré ale na našom území v poslednej dobe začínajú absentovať, respektíve začínajú, ako ste spovedali, povedali vy, že nerovnomerne sa distribúva. To znamená, že na jednom mieste je tých zrážok veľa, na druhom mieste tie zrážky chýbajú. Ako sa toto prejavuje na, na zdravie ovocných drevín a na kvalite mm -hmm. potom toho ovocia? No, ono sa to prejavuje vo všetkých aspektoch, už, keď je nedostatok zimnej vlahy. Už tam je potom deficit v dynamike kvitnutia. To znamená, že tie kvety sa síce otvoria, ale tie kvetné orgány nedozrejú tak, že by sa mohli opeli doplodniť. Takisto vegetatívna fáza, teda rást letorastov, je zabrzdený, neprebieha tam bunková výmena, teda výmena bunkových šťáv. Plody sa nevyvíjajú v optimálnej veľkosti. V období júna príde tzv. diferenciácia kvetných pukov, teda zakladanie úrody, úrody pre budúci áno, rok. rok. Toto málo kto vie, áno, že už, už, už v júni, ja viem povedať, či budem mať na budúci rok roku, uh, úrodu alebo nie. plody. Takže toto, keď je v kontexte deficite vlahy, tak je to, je to veľmi zlé. No a potom samozrejme aj nárast ten, tých, tých, tých plodov. Pokiaľ není voda, tak plod samozrejme nerastie. Áno. Takže tu samozrejme máme doplnkové závlahy, ale tam je furt to slovo doplnkové, teda to je len doplnok k tradičným zrážkam. Hej, to je vlastne len doplnok k tomu, čo my čakáme, že nad našim územím spadne. Áno, Hej. Áno. A tieto deficity zrážok, tie už pravdepodobne pozorujete na kvalite plodov aj v týchto rokoch. Je to, je to taký ten najväčší problém, čo sa týka klímy, alebo je to, keď si to tak povedali, že v kontexte je to ruka v ruke s niečím, s niečím iným. Je to ruka v ruke, ale to sucho, to je tá najväčšia ruka. Teda momentálne tento rok aj v Laňajšok je sucho absolútne najväčším problémom. Najväčší problém. A ako sa dá okrem tej doplnkovej závlahy na to nejak reagovať? Robí sa nejaká prebierka plodov alebo sa dávajú také druhy, ktoré sú viac rezistentné na nedostatok vlahy? Áno, obidve dve e, faktory sa, sa robia, teda prebierky sa robia aj tak všeobecne. A... Náš ústav to nerobí, ale, ale sú šlachtiteľia uh, skôr na, na juhu Európy, Chorvátia, Srbsko, ktorí šlachtia uh, podpníky, ktoré sú odolné, alebo o, o, odolnejšie, odolnejšie tak... proti, proti deficitu zrážok, teda proti suchu. Znamená to potom, že tie naše, uh, nemám rada takéto slovo, že tradičné, ale také tie bežné uh, odrody jablok a hrušiek, čo máme v záhradách, budú nahradené práve odtiaľ z juhu? Ono, tu treba rozlišovať slovo podpník a odroda. Áno. Teda podpník je tá spodná časť, tá koreňová, koreňová, sústava, sústava na ano. ktorú ja môžem naštipiť, teda na alebo naočkovať. Hoti hoti čo. Čo. Hej. Takže z tohto hľadiska nie sú ohrozené naše tradičné druhy. V poslednej dobe sa dosť začína objavovať v záhradách aj figa ktorá tu tiež teda nebola. Ja si pamätám z detstva, že sme mali spolužiačku, ktorej sme závideli, že vošla do záhrady a mala tam teda figu. Teraz hovorím o polovičke 80. rokov minulého uh -huh. storočia. Ale teraz je tých fík v záhradách ako si veľa. Je to tiež reakcia na to, že sa menia poveternostné podmienky a podmienky vlhové a teplotné? Ja som povedal, áno, čiastočne, ale je to hlavne prínosom toho, že máme mnoho záhradných centier, ktoré sa snažia predávať. Predávať toto, hej? Toto, ale nie, akáže bez vtipu. Bez, bez, bez uh, figy, áno. Z, z domu, ktorého pochádzam, máme tam asi 35-ročný Ker Figi, ktorý pravidelne dozrieval už vtedy. Samozrejme, vtedy to bolo na chránenom mieste. mieste južná strana áno, na domom. Pred mrazmi to bolo viac slnka. Ale momentálne už tie figy výdam skutočne aj na nechránených miestach a dozrievajú prakticky až, až, až do mrazov. Takže... Čo by sme si ešte mohli doniesť z juhu? Z, ja neviem, keď sme niekde na dovolenke Chorvátsko, Grécko alebo Južné Taliansko. Čo by sme si ešte mohli doniesť také, že by sme si to vypestovali a aj sme sa mohli o nejaké roky 10-20 tešiť z tej úrody. Čo by u nás ešte bolo? Ja budem teraz zlý, ale ja som tradicionalista. Pestujme to, čo je nášmu srdcu a tráviacemu traktu prirodzené. Briské, ja ne, to aj lekári hovoria, ano, že by sme sa mali ale zaoberať. Ale bez týmto. toho, teda by som odpela na vašu otázku, tak je možné tie aktinídie, teda mať. To, aj, to aj máme. Ano. Potom nejaké olivy. A olivy by u nás dozreli tak, že, že by sme mali z toho nejaký olivový olej? Tak, nie, do, do, do takej miery e, zatiaľ nie, pretože tie rodiace stromy sú skutočne staré, staré. Ale nejaké 2, 3, 5, 10 olív by sme, by sme mohli dopestovať, ale nie v takej veľkosti. Uh -huh. Takže tiež si treba... Uh, uvedomiť, že keď to rastie niekde, keď uh, to rastie niekde v Grécku alebo na juhu Talianska a ja si z toho odlomím a zakorením mm. to, že to neznamená, že o 10 rokov si budem sama prešovať olivový olej. Nie, to, to nie. To nie. Uh -huh. uh, asi by tomu stromu tu niečo chýbalo. Hej? Tak, Aj napriek tomu, že áne. teda sú vyššie teploty. Vlastne tá suma teplot tam predsa je trošku vyššia. Celková suma áno. teplot. Uh, Sumou a... teplot myslíte čo? súhrn aktívnych teplot behom vegetačného obdobia. obdobia. To znamená, že každý ten strom alebo každá tá plodina má určité nastavenie také, že sa dostatočne rozvíja len pri určitých teplotách. Áno, presne mhm, tak. tak. No a plus je tu fenomén mrazu. Teda v tých prímorských krajinách, kde sú olivy, tam ten mraz príliš nie je. Takže existujú už také mrazu odolnejšie olivy. Máme aj my na ústave zasadený taký stromček. V pohode prežívam mrazy, ale zase kvalita plodov tam nie je taká vysoká. Dobre, takže olivy, olivy len ako okrasný. Uh -huh. e, povedali ste, že aktívny je teda kivy. To by sme dopestovali A také granátové jablko? E, sú zahradné centra, ktoré predávajú mrazu vzdorné ale nie je to príliš mrazúbzdorné. Takže <laughs> tam barek, v prvých, sa. Ne, ako dá sa to, ale v prvých rokoch je potrebné to to premiesňovať do priestorov, kde nemrzne. Áno. A povedzme aj vo veľkých kvetináčoch a potom potom v 4. 5. rokoch už keď je to trošku viac zdrevnatené, tak už by sa to mohlo vonku pestovať. Mhm. Takže ten štandardný Nadpis, čo som si mohla prečítať v novinách, keď sa teda hovorilo o, o globálnej zmene klímy, stále sa teda to skôr presadzovalo cez, tie, cez zmenu teploty takéto, že u nás sa budú pestovať mandarinky, tak to nehrozí. To nie je to zatiaľ, nie, absolútne. To, ani pomaranče. Ani pomaranče. Nič. Takže zostaneme, nemusíme sa báť, že by sme prišli o tie naše jablká, hrušky, slivky a čerešne, len asi sa bude musieť zmeniť trošku spôsob, ako budeme pestovať tieto, tieto tradičné ovocia. V podstate áno, vo veľkom výrobe to už, to už robíme, to sú tie opatrenia proti mrazom, plus doplnková závlaha, ochrana proti slnečnému úpalu, to je veľmi dôležitá vec a momentálne tiež ďalší fenomén. A plus e, ďalší fenomén to sú chorobia škodcovia, teda hlavne škodcovia. Mm -hmm. Tie tiež reagujú v podstate na, to, na tie sumy efektívnych teplôt, potrebujú tiež naakumulo naakumulovať určitú sumu, aby dosiahli vývojové štádium. Tým pádom sa stáva to u nás, čo už pozorujem a, a, a to je ďalší výskum, ktorý, robíme, alebo ktorý sme robili, že... Tým pádom, že ten súhrn teplot je vyšší, ano. tak skôr dosiahnu to vývojové štádium. To znamená, že skôr je tam tá nejaká, to, pohľavná zrelosť a že sa môže roz, uh, rozmnožovať ano. a že bude nejaká druhá alebo tretia vlna? tak. Teda, že môže to, čo má dve generácie momentálne, treba obalovať žablčný, tak v týchto rokoch už je trend, že už máme tri generácie tých červíkov, čo sú čo v sú jablkách. Ale to teda, to ste veľmi neuspokojili. Ja viem. <laughs> Dobre, znamená to, že sa musíme aj my, drobní pestovatelia, pripraviť na to, že proti, napríklad, ak ste spomínali tomu proti obaľovaču jablčnému, budeme musieť uh, zakročovať častejšie. Áno. Ale a čo iní škodcovia, keď ste hovorili, že je tu už uh, taká suma uh, aktívnych teplot, uh, že ten náš tradičný má tri generácie a čo nejaké iní škodcovia? Neprídu k nám niečo, ano, niečo, iné? Už prišli. Už prišli napríklad, ľudia to poznajú, to sú tie smradlavé čínske lienky. Áno. áno. Harmonia Axiridis, lienka východná. Táto sa síce dostala k nám z Nemecka, lebo im v odzokách zdrhla zo skleníkov. Áno, áno, Ale keby sa jej tu nedarilo, tak vykape. Ale táto lienka, není to akože indikátor zmeny klímy, ale uh, máme tu iné uh, horšie, horšie uh, patogény, teda škodcov, napríklad drozofila Suzuki, drozofila japonská. To je škodca, ktorý je typický tým, že sem prišiel práve z juhu. A to je vlastne tá vinná mužka, keď si ju predstavíte, ano. ale je jej, povedzme, sesternica. Uh, A tá je uh, škodlivá v tom, že kladie vajíčka nie je na povrch plodu, ako normálna drozofila, a, a, ale po No a tam sa veľmi ťažko dostane nejaký chemický postrek. Takže toto sú teraz veľké výskumy, že čo robiť proti. Čo tomu. robiť proti tomuto. A čo, čo robiť proti teda tejto uh, japonskej drozofile, ale uh, čo robiť aj proti iným škodcom. Veď aj tí iní škodcovia, ktorí sa k nám dostávajú od juhu, nemajú tu uh, svojich prírodzených nepriateľov. Ako, ako proti ním zakročiť? No, toto nechcem že necháme to na prírodu, ale to je práve tiež úloha výskumných centier a univerzít, trošku urýchliť ten prírodný vývoj tých prírodzených mechanizmov na bránenie. A v podstate klasickým spôsobom, ako, ako doteraz, teda pozorovať ich, zistiť je životný cyklus, cyklus aký ne? majú. A, a nejakým toho, spôsobom zasiahnuť do toho. Áno, v uh -huh. tom ich najslabšom, keď uh, vieme, že prezimujú v pôde, tak spravím na jar plítku kultiváciu v pôde uh -huh, a tým aby som pádom teda ich zlikvidujem. Takže takýmito spôsobmi, klasickým vedeckým prístupom. A čo nejaké chemické látky? Ako Myslíte, nové chemické? Látky, uh, áno, či? nové chemické, tak... Tak momentálne s tými chemickými látkami, než je problém, ale to musí prechádzať cez schválenie Európskou komisiu a, a, a tak ďalej, potom na národnej úrovni. Takže tých e, chemických účinných látok, ktoré sa k nám dostanú, je tiež obmedzené množstvo. Plus pre tie chemické firmy nie je moc slovenský trh atraktívny. Lebo My sme máme, mali? Malé, máme malé výsadby a pre nich tie toxikologické skúšky sú veľmi, veľmi náročné. Uh, pýtam sa kvôli tomu, lebo teraz je veľmi veľký dopyt po takých tých bioproduktoch. Uh, takže mm. preto som sa pýtala, že či takéto tie chemické látky by neznehodnotili uh, bioprodukty. Uh, a či by teda vôbec sa mohli v nejakom biopolnospodárstve u nás použiť. Nie, absolútne to je zakázané, to je v podstate zákonom zakázané v systéme biologickej produkcie používať syntetické chemické látky. Chem. Dokonca a... ani keď máte vy, povedzme, podnik, nejakých 10 hektárov, tak tam môžete mať len biosad. Nemôžete tam mať vedľa toho nejaký konvenčný. A aj sa toto nejakým spôsobom kontroluje? Samozrejme, áno. A... Takže môžem si byť istá, že keď ja mám niekde, že bio ovocie, tak je to ozaj. Má to všetky tie atributy tak ako... Lebo viete, ľudia Aj. hovoria, že keď je to niečo... Stále to tak je, že keď je to niečo zo západu, je to lepšie. Hej. Takže keď mhm. príde uh, západné bio jablko, je porovnateľné s tým bio jablkom našim. Toto vám neviem potvrdiť, ale za slovenských bioproducentov môžem povedať, že sú kontrolovaní používajú len tie látky, ktoré sú povolené zákonom o ekologickom polnospodárstve z roku 2009 a prílohou zákona je každoročne novelizovaný zoznam prípravkov na ochranu rastlín. ktoré sú povolené, a ktoré sa môžu teda v ekologickom polnospodárstve používať. Tak. To. to, či už Holandian, Belgičan, Nemec. Toto dodržiava, to jasné, už neviem, jasné, potvrdiť. Jasné. Na to sú zase inštitúcie, <supravene> ktoré to kontrolujú. ktoré, šéfe, pás, ktoré mm -hmm. robia priebežné námatkové kontroly reziduí pesticídov. Ale trošku sme... Mm -hmm. Trošku sme... To... Nie, botiri, to, nie, nie, mňa to, mňa to, mňa to nezaujalo. Keď by som sa teda vrátila k tým našim tradičným ovocným druhom, ktoré sú tu v záhradách. To znamená, že aj napriek tomu, že my ako klimatológovia pozorujeme, že sa menia priemerné teploty vzduchu, že nastávajú zmeny v distribúcii zrážok a že sa stále častejšie objavujú e, nepríjemné javy, ktoré súvisia napríklad s búrkami, to znamená krúpobytie a etc., etc. Znamená to, že aj napriek tomuto, čo je nespochybniteľné a v čom teraz žijeme, sa nemusíme bať o to, že by naše klasické... Jonatánky, hej, alebo, alebo nejaké klasické, klasické jablko, hruška, alebo teda slivka, čerešňa a tak ďalej, že by bolo vytlačené z našich záhrad a sadov niečím, čo tu nemá tradíciu a čo sem príde ako niečo nové a bude sa to tu snažiť obsadiť. Áno, to, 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 toto sa nemusíme vôbec bať. Čo sa týka Jonatánky, tá je, to, už, tak, tá je už vytlačená, alebo strašne to je, to je citlivá taký, áno. na mučnatku, takže toto takže je... Jonatánka, to, to nebol dobrý príklad, hej. <laughs> a... Čo by ste povedali ako dobrý príklad na to jablko, ktoré je slovenské, odoláva s tým prebiehajúcim zmenám v klíme. To znamená, je nie tak citlivé na nedostatok zrážok, nie tak citlivé na to, že sa zvyšuje suma aktívnej teploty. Aké odrody sú také tie, síce stále ešte slovenské, ale nemusíme sa bať o to, že by sme o 20 rokov ich nenašli. Mm -hmm. Ono Slovenské odrody prakticky neexistujú v našich sadoch. Mali sme šlachtenie na východe Slovenska, kde vznikli odrody Patriot, hlívna Zlatavá, Slovakia, ale tieto sú absolútne nerozšírené v našich sadoch. Ale vy ste asi mysleli tie tradičné. Tradičné, sa tradičné. Tak, a áno, i, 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 áno, i áno hej. Takže tu ako opatrenia zase treba rozlišovať veľkú výrobu, ktorá ide po, po tonážach, teda áno. po kvantite. A pri takýchto stromoch je koreňový systém veľmi plitký. Tým pádom potrebuje tú doplnkovú závlahu, ale v záradkách my si môžeme vysadiť stromy na silnejšie rastúcich podníkoch, ktoré nie sú tak citlivé na stresový faktor deficitu vláhy. Dobre, tie silnejšie rastúce potníky, to sú práve tie potníky z toho Srbska, čo nie, sme hovorili. Nie, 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 nie to nie? sú zase tiež klasické potníky, ale ktoré korenia, alebo majú koreňovú sústavu tie stromy v hĺbke povedzme jedného metra. Áno. Kým tie nízko uh, nízkokmenné stromčeky, tie majú hlavnú koreňovú masu v hĺbke 30-40 cm. Uh -huh, to je dosť málo. So to tam, ano. no. Ale tam viem dosiahnuť tonáž 80 tón na hektár alebo 30 kg na stromček. No. A kdežto pri tých silnejšie rastúcich stromčekoch uh, už je tá tonáž nižšia dostávam sa tým pádom pod rentabilitu produkcie ovocia, čo je 35 ano. na hektár. Ale to je v, tej veľké, v tých ano. veľkých sadoch. Ano. Ale pre mňa ako malého záhradkára, ktorý to chce mať, fakt, že, že snažím sa, aby to bolo ano. naše, aby to bolo bio, Hej a aby som mal z toho nejaký osoch. takže toto by ste odporúčali. Áno, teda sadiť stromy na silnejšie rastúcich podpníkoch. To ešte furt sú nízkokmenné do tých troch metrov a nepotrebujú až tak uh, silnú doplnkovú závlahu. Alebo prakticky ani, ani vôbec. Už v tých uh, rokoch 5. 6. po výsadbe, keď už je plne vyvinutý, ten strom už nepotrebuje závlahu. Tak myslím, že to... Teraz nebudem hovoriť za tých uh, sadárov, ktorí to majú neviem koľko hektárové, ale myslím si, že tí naši uh, drobní pestovatelia, ktorí sú takí buď zanietení záhradkári, alebo chcú mať vlastné ovocie a vedia, že čím to polievajú, čím to hnoja. Tak to ste celkom upokojili a myslím, že ste dali nádej aj pestovateľom v okolí Žiliny alebo Popradu, že keď trošku vydržia, tak si môžu zasadiť do záhrady aj nejakú tú marhulu a broskyň. A nebude tá marhula a broskyňa z tých severnejších častí Slovenska mať, ja neviem, inú chuť alebo nebude to mať inú veľkosť, alebo nebude to no, trošku iné, než to poznám, ja neviem, od komárna. Ja si alebo myslím, od že určite, určite áno, lebo, lebo tá syntéza tých šmúkových šitiav eh, predsa v tých severnejších oblastiach, eh, nechcem byť moc odborný, proste tam bude menej cukru eh, a tým pádom prevyšia v chuti kyslé zložky. Kyslé zložky. Hej. Takže tá harmonia nebude až, až, až taká... ako... Skomárna napríklad. Dobre, ale, ale bude to, stále to bude naša, e, naše ovocie, ktoré s, vydrží aj tú zmenu klímy, ktorý, ktorá tu na území Slovenska je a ktorá tu ešte asi bude. Čo by ste vy e, na vašom ústave záhradníctva, kde ste e, odborným zamestnancom, čo by ste odporúčali tým malým pestovateľom, že na, čo sa, na čo sa zamerať? Tak v tých záhradkách. Áno, v tých musíte... záhradkách. Ne? Sady ma tak akože veľmi ani netrápia. Jasné. Chcem zamerať sa na diverzitu ovocných druhov, ktoré majú v záhrade. Diverzitu, teda, teda rozličné Áno, tam dávať. teda v mojej záhrade doma ja mám ovocie od mája do konca októbra alebo do mrazov. Takže proste spraviť si tak tú je, programovú štruktúru yes. ale odrodovú skladbu a druhovú skladbu aby som každý deň mal čo zobnúť z tej, z tej záhradky. Dá sa to a úplne bez problémov, vrátanie drobného ovocia, čiernych, veľmi zdraviu prospešných e, druhov, ako sú zemolec, arónia, čučoriedky, mm -hmm. amelanchier, muchovník, tieto veci. Takže a e, a zaradiť do tých okrasných záhonov aj ovocné, teda je trend všade tuje. A jasné. Dajme namiesto tuji, e, zamiešajme tam e, aj ovocné, ovocné druhy. A keď by ste mali uh, odporúčať uh, nejaké uh, odrody uh, jablk, hrušiek alebo niečo mm -hmm. takéto, tiež akože od, od skoršieho, od nejakého júna, kedy si pamätám, že to boli také tie prvé Jatudky. jablčka, áno, až do nejakej jesene, čo, čo by ste tam odporúčali? Áno, tu by som skôr upozornil na pomer teda letné, jesenné, zimné. zimné. Ano. Pokiaľ mám miesto na 10 stromov, tak dajme jednu letnú, dve jesenné, sedem zimných. Teda pomer 10 ku 20 ku 70. Tie zimné kvôli tomu, aby že tá sa konzumná, áno, konzumná... že ta konzumná zrelosť je dosahovaná ano. teda ano. trošku neskôr. Áno. Okay. Takže čo týka konkrétne odrôd, prakticky všetko to, čo je v záhradných centrách, tí predajcovia vedia čo nosiť. nechcem tu vypichovať žiadne odrody a keď chcete veľmi môžem. Ale toto je preferencia chuti zákazníka. Takže niekto rúbi Grainy Smith, čo je extrémne kyslé jablko. No. Niekto rúbi Rubinolu, čo je zase extrémne sladké Takže dať si o, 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 obi dve spraviť z toho šťavu napríklad, A, na tak, takto. Hej. Takže toto nechám na tých, na tých konzumentoch. Uh -huh. No trošku ste ma upokojili, pán Mezej, lebo m, ja som teda mala predstavu, že to, čo sa teraz deje, že sú vyššie teploty, nižšie zrážky, skôr sa začína vegetácia rozvíjať, že to má uh, veľmi neblahý vplyv aj na naše ovocie a na naše ovocné stromy, ale vy ste ma upokojili, že nie je to až také nebezpečné, ako by sa mohlo na prvý pohľad zdať. Samozrejme, že sa treba pripraviť na to, že sa veci dejú a že sa posúvajú od rody do severnejších, severnejších okresov, ale stále to bude takéto tradičné, slovenské v našich záhradách aj keď trošku prešpekulované a premiešané s nejakými figami alebo s ano, nejakými. Môže byť ono, upokoj, som rád, že som vás upokoj z tohto hľadiska záhradkárskeho, ale z hľadiska veľkovýrobného. My už sme po tých jarných mrazoch, už sme na 30 celkového ročného rozpočtu kvôli proti mrazom. A to áno. ešte stromy nezačali vôbec, vôbec nič, nič robiť. Takže... A potom príde sucho, vodné zdroje sú obmedzené od určitého množstva odčerpanej vody je potrebné už platiť, platiť za ňu. Za vodu, ale... Takže veľkovýroba obrovské, obrovské problémy. No veľkovýroba sa asi bude musieť pripravovať trošku iným spôsobom ako mali záhradkári. Do tej, do tej veľkovýroby už asi bude musieť zasahovať nejakým spôsobom aj štát. Toto nechajme tak. Toto to nechajme tak. Áno, to, ne, to nechajme tak. No v každom prípade ďakujem, že ste prijali pozvanie do dnešného 24 podcast o počasí a klíme, kde ste načetli trošku, ako to bude asi vyzerať s našimi, s našimi ovocnými stromami v záhradách a nechali ste otvorené dvierka, ako to bude vyzerať v našich sadoch. Ďakujem ja. vám veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. To Všetko dobre, Ďakujem.